Že jo? Že jo. No, už teraz sa nesekáš, už je to lepšie. Už je to lepšie, tá. Platíš mi No, internet. povedz si svoj názor, no. No, ja by som si... A čo, mrzí ťa to, že som si povedal svoj názor? No, ale ja by som ho rada vypočula, aby si povedal priamo do tvári mi. Potom ti aj ja poviem. No, ja by som strašne chcel vedieť, prečo kopíruješ Blanku a mňa. A Erik kopíruje mňa. Dobre, tak teraz môže? No, pomaly. Povedať, že? Áno, môžeš. Tak v prvom rade tá kopírka, ja si myslím, že každý sme jedinečný. Ja som Ľudská Ryan a Blanka je Blanka, samozrejme. A teba nekopíruje nikto, pretože medzi nami dvoma sú veľmi veľké rozdiely. A to Ja som povedal Erik, moment. Ja som povedal Erik. Tak medzi nami sú takéto veľkánske rozdiely. Erik. Ja na ľudí nezarábam. Ja som včera zarobila 40 libier na jedného človeka, 40 libier za jednu skurvenú zbierku, ktorú som po tomto streame odovzdala človekovi, ktorý to potrebuje. Takýto rozdiel je medzi tebou a mnou, našimi zbierkami. Takže počkaj. Ja to rozdávam ľuďom, Moment. Takýto rozdiel je medzi zbierkami, tebou a mnou. A teraz ja ti niečo poviem. Takže vy dokážete zarobiť na jedného človeka 40 eur, áno? Áno. Aha. Na jedného. Takže to znamená, že vy ste si 30% nevypli. Nevypli sme si, pretože tie 30%. Človek si zapne stream a my ideme a odošleme. Čo ty si nevypli? Takže to znamená, že koľkokrát ste robili zbierky, tak ste mali z toho 30. Áno, ty si zarábaš na chudobe, more. Ty si zarábaš na chudobe, nie ja. Ja pomôžem, ale ja som ti 30% nevypli. Ale moment, to zariadil TikTok, nie ja. Tak netreba sa vysielať na to, keď si chceš zarábať. Nevysielaj na mňa. Veď to zariadil TikTok, ja za to nemôžem. Nie, to nezariadil TikTok, to si zariadil ty. Ja? Wow. Pretože ty si zarábaš na chudobe. Ty bereš od žobraka palicu, more. No, od žobraka zobereš palicu. Ale prosím ťa. Ja absolútne nie. Ja pomáham ľuďom a 30% vrácať im, čo komu to patrí. No a prečo si to nezačala robiť od začiatku? No, prečo? Pretože sa mi nechcelo a teraz sa mi chce. Teraz to budem robiť. Lebo chceš okopírovať Blanku. Nie, lebo ja som ja a ty si ty. Pretože ja z toho nežijem. Nefajčím, nežerem. Aha, nie. Nie, predstav si, že nie. Nefajčíš za to, ani nič. Nie, nefajčím, veru, že nie. A potom na čo streamuješ? Ja mám zisk. A za čo streamuješ? A za čo potom streamuješ? Tak ty si nemáš na mňa čo otvárať. A prečo streamuješ potom? Potom prečo streamuješ? Pretože ja som si môj samotný streamer a aj gifter. Tak potom na čo? Na čo streamuješ? Ja som aj gifterka, ja som taká frajerka. No vidíš, tak nerozprávaj pičoviny, lebo klameš. Keby sa ti dalo zarobiť, aby si si nezapla ten live. Nezapla by si si ten live. Nezapla by si si ten live, lebo minule si vieš čo povedal na streame. Nevysielaj, ty zarábaš na... si povedala, že ty si zarábaš. A keď nechceš, aby boli na streamy, neklam, lebo kúpim si za to aj zaslony, gauč a pičkoviny. Tak sa nevyjadruj na mňa, i dole, lebo havkáš. Ja sa tu prekrikovať nebudem. Tak ako ty si dal dole modroku a Lenu, dala som ťa aj ja. Nemáš správanie, havkáš tu. So mnou sa bal pekne, slušne, ja nie som tu nikomu pes. Rozumeno? A to, že zarábaš na chudobe, je pravda. To, že ty si nechávaš 30%, je pravda. Pretože keby si chcel naozaj pomôcť tým ľuďom chudobným, to tým deťom, čo tam plačú od hladu, tak tie 30% ako dostávaš, chytíš a vybereš a pošleš ďalej. Takže ty mňa komentovať nemáš prečo. Blanka je Blanka, to je, ona si tú meno urobila sama, ona má svoju sledovanosť veľkú, ja ju až takú nemám. Ale vidíš, ja pomáham zadarmo. Ja som dobrý človek. Ja z toho nezožerem, nevypijem. Takže ty na mňa nestreamuj. A to, že ty si dal plakať dole, že si tam nakreslil s Fickou, ďakujem ti veľmi pekne z celého srdiečka. Pretože ma to veľmi mrzelo, že som tam u cudzích ľudí, ktorých poriadne ani nepoznám, pretože ja ťa nepoznám. Pre mňa si cudzí človek. Ja nie som ti ani rodina, ani sesternica, ani bratranica, ani nič. Takže ty mňa nemáš mať čo na stene. Díky moc za pochopenie. Takže na mňa ty nestreamuj. A nerozpráva, nehač tam Blanku. Ja na Blanku nevysielam. Ja na Blanku sa nevyjadrujem. To je jej vec, čo ona robí. A to je moja vec, čo robím ja. A keď ja pomáham chudobe, za mojich ešte dám. To je moja vec, to sú moje peniaze z môjho vrecka
a nie z tvojho. Ty sa staraj do piči, ty sa staraj o to, aby ty si takisto pomáhal, že keď pôjdeš spať, aby si mal pekné svedomie dobré. Rozumeno?